hodiny 10. To bolo 1,8 iš. To je začiatok. Povedz mi, Čo? povedz, ja neviem čo robíš, že koľko dáš, že... Máš byť pripravený. Ty sa nestaraj, čo ja robím. Ten si nechcel trafiť, ty si chcel teróny, neplatí, to bola mis. A jaká bola čas, jaký bol? 1,45. Výborne. Ale to sa nepočíta. Ideme na hody, to je chrapu, hej. Dva, 3, 4 stanoviska, raz, 2, 3, 4 stanoviska. To nevydržíš. Dobre, ale to nie je na čo asi ideme, ne? Condition of the weapon, if you want to walk around with the rifle. Yeah, weapon on safe, open, and the dust cover open as well, so everybody see that you have a clear weapon if you want to walk here around with the rifle. Takže vás vítame na tréning campe. Pripravili sme pre vás rôzne situácie, či pištolové, alebo puškové, alebo kombinácie. Tu sú pripravené terče, kde si viete trénovať presnosť. A teraz, keď ste tu dvojica, ja si kontrolujem ľavú stranu, Peťo pravú. Triálne znižuje kortizón. Hladinu kortizónu. Takže bežte strieľať. Tu nám. Ku ním vlastne. Tréning camp je v prvom rade o partii. A stretneme sa tu, nechceme sem, aby sem prišli úplne nejakí nováčikovia, chceme, aby sem prišli ľudia, ktorí už majú zvládnutú bezpečnosť, pretože nemáme tu jednoducho čas ich celý deň kontrolovať a tak ďalej. To znamená, že minimálne za sebou nejaký trojdňový pištolový a puškový víkend, lebo strieľame tu aj pištol, aj pušku. Som išiel, vieš, tak už Peťo, a neviem, či si mal nejaké opakovanie, že bez misky. Či si mal jedno nejaký platný pokus, kde si nemal nejakú misku. to treba? Porazil, lebo mám misku. Ale vo veste! 7,41. Ale bez misu. Systém toho tréning campu je taký, že tí účastníci tu trénujú sami, kde my chodíme a kontrolujeme ich techniku, alebo ak si nás niekto zavolá, tak doriešime tú danú techniku, ak niekto s niečím má problém. Každý deň sa tu tie stage upgradeujú alebo úplne menia, takže ono to naväzuje na seba. Tie 4 dní, ktoré tu účastníci strávia, tak určite uvidia tu značný progres. Počasie nám zatiaľ praje, sneh ešte drží. No vysvetlíme ľuďom, kde čo môžu trénovať a ideme na to.
Sám ide sklamaný, pozri, ako to sere. Dostali sme na testovanie Black Trident Sicario Chestrik. Ideme sa pozrieť, že ako sa nám v tom bude trénovať. Keď stretneš niekde aj Miša Kajna na stage, tak je to aj so super zábavou, že si bude z teba celý čas uťahovať vždycky, keď netrafíš. Tak to by bolo veľmi rýchle, Petri. Dobre, nevadí. Nebolo to úplne odveci. A keby som trafil, som hrdina, kurva. Peťo, nestrelame na náhodu. 1,52 to bol očier, ale nebudeme ti to rátať. Bye. Poď ešte dám dve rýchle a potom. Dobre, a presne na náhodu. Ten, kto si na raňajky rybáciu pomazánku dáva, ten presnú mušku má. Kedysi sme to volali bootcamp, ale začali sme mať dojem, že to slovo bootcamp evokuje v ľuďoch niečo, kde sa budú strašne namáhať. Zoberete tanier, pôjdete tu na oblohu a potom papkáte. Máme tretí deň tu na Lazisku, na našom zimnom kempe. Chlapci sa za chvíľku niektorí poprebudzajú, niektorí sú už vonku, behajú. Pred 10. sa vybereme na strelnicu. Rozdiel je v tom na kempe, že naozaj máme čas a každý ide svojím tempom, nemáme presne určené úplne veci, čo kto bude každú chvíľu robiť. To znamená, že si môžeme dovoliť začať trošku neskôr. Začíname o 10. aby to ráno bolo také kľudnejšie pre každého a každý stihol aj keď má nejakú prácu ešte porobiť, poprípade nadviazať spojenie s domovom. Tu, že buď prebijete tu a strieľate, alebo keď ste dostrieľali, bežím, When you run out of ammunition, prebijam reload there. takto, áno, znova, aby som neohrozil ľudí. Idete dopredu a zrazu rieči. First time in the winter camp. I've been here for rifle drills since summer and I just fell in love with the area. It's great, you can learn something, and I told my wife, oh, look, this is a guy holiday, and she thank God understood once a year. Of course, finding a place like this is pretty much impossible in Austria, so I'm happy to just run and gun. Ide o to, aby sa ľudia vnímali jeden druhého, kde sa ten druhý pohybuje. Aj, poď. To bude závada.
Nemusíte prísť na kemp takto oblečení, nemusíte mať príľbu, vestu a ostatné veci. Hej, my niekedy strieľame takto, pretože je to svojím spôsobom ťažšia fyzická aktivita, ale niektoré veci strieľame v pohode naľahko. Takže hocičo, aj keď nemáte výbavu, môžete sa aj tak pripojiť a ak budete mať záujem, my vám tieto veci požičame, môžete si ich všetky vyskúšať alebo požičať tu. Nemusíte nikdy nič vlastne, môžete prísť normálne v outdoorovom oblečení a trénovať v tom, čom sa cítite dobre. Bezpečnosť, dobrá partia, zmysel pre humor. To je základom kempu. Hey guys, my name is Andrei and you can see there are many targets behind. It's not my precision obviously. I'm here from 2023, so not staying for the whole 4 years but coming. And it's my favorite vacation period, so I like to be here with people around, socializing and training from people like Gabo, Peter and other guys here. So they are building up from the entry level to the advanced, and I like it very much. So anytime when I can have an option to come, I am always happy. What is most important that I would say that it's about to get positive emotions. No. To tak malo byť, aby namiesto alarmu. Namiesto Sirena, taká šupa. Vy ste chodí radšej ďalej od toho auta. Nie je to v pohode. Dneska ideme montovať ťažné nevymenil. Dobre, poďme. Som ťa hackol, ty kokos. Nič, neplatný pokus. Žíry rozhodla. Pri týchto cvičeniach je vždycky najväčšia zábava. To máme najradšej. Takže jednoduchý návod na drill of the month. $6.80. To jak sa prebíja za bariérou. Rýchlo, rýchlo, šup, šup. Ľudia mali dobré reakcie. Teraz, keď som sa s nimi bavil a odchádzali, keď som sledoval, ako trénujú, sám som videl, že majú progres v presnosti, v technikách. Čo je dôležité, že si to sami uvedomovali, že majú progres. Už sme spomínali v určitých veciach, že tu sa dá strieľať krátke, stredné vzdialenosti za pohybu z miesta, takže ja som spokojný. Ja som mal tiež možnosť si zatrénovať aj s chalanmi, výkon inštruktorov, s tým som veľmi spokojný, takže ja hodnotím veľmi dobre tento priebeh kempu. Mne sa znova potvrdilo, že ak nemá niekto veľa času a priestoru na tréning, tak sa mu oplatí minimálne 2-krát do roka prísť na kemp, ak už má základy a už ovláda nejaké techniky a chce sa zlepšiť, tak intenzívne 3-4 dní 2-krát do roka určite pomôžu ľuďom si refreshnúť tie veci, ktoré už vedia
aj sa zlepšiť, poprípade vyplniť medzery, ktoré mali v tréningu, ktoré im zatiaľ nezapadali do skladačky, že mali zhruba predstavu, že niečo sa takto robí, ale tu na im to nakoniec celé docvakne. Takže peniaze versus akože čas strávený na strelnici je to za mňa najvýhodnejšia vec, ak nemá niekto čas permanentne, viacejkrát hodiť na kurzy počas roka alebo trénovať niekde sám, tak tu je to ideálne 2-krát do roka, v lete, v zime prísť a odstrieľať si. Takže vidíme sa na strelnici. Na strelnici alebo na ďalšom kempe?